Kdo je pán? Ja som pán Ríšu. Slavné, že nás teraz sa od... Vieš, ako prvýkrát jeblo? Ty to chodil hore dole 2 minúty. Videl som ho, ako jeblo prvýkrát slúka u mňa doma. Pamätáš si ten Joxy? Pamätáš si Joxy? To nepamätám. Borovičku, kamo, to bola šupa. Kdo je pán? Ja som pán, kdo je pán? Poď! Jeb na tú vodu, jeb na to. Zapí to ty pivko. Daj si pivec. Jak posledný alkoš, ty Jako krúti. Kdo je pán? Máš minerálku, daj si. Fuj, to je fakt kentus. Vodka ešte je teplé jak piča. Dáš mi ručku? Prvýkrát pil borovičku na jeho narodeniny. Ja to sa vám pôjde napiť. Zvrihaj ty vodu, na to vodu. Čo keď si pil borovičku na prvýkrát, ty koko, tak to bolo. To bol tanec. Dá si 1,5 deci a krútil nejak na valčíku. Dobre, ale tak tá borovička je lepšia než vodka. Si zabil!